Dvojdňový maratón poézie a prózy. Aj takto možno nazvať krajské kolo holého pamätníka, ktoré pod svoju strechu prichýlila budova základnej umeleckej školy Mikuláša Šnajdra Trnavského v Trnave. Trnavský kraj je jazykovo veľmi rozmanitý. Od Svojského Záhora cez Pížiak Očuješ až po Dunajský Streda. Trnavský kraj má tú výhodu, že sa tu stretávajú tieto niekedy dialekty alebo rôzne typy slovenčiny, ale rovnako ako z Trnavy sú výborní recitátori aj zo Senice a sem tam sa objavia aj zo Skalice, prípadne aj z tej Dunajskej Stredy, kde maďarský prízvuk samozrejme často počúvame. Ten ale nemusí byť na škodu. Dôležité sú totiž iné veci. Ono totiž to v tom prednese nejde vždy len o reč, ale v umeleckom prednese sledujeme, ako dieťa vie pracovať so svetom, ktorý za tým textom sa skrýva. To znamená, ako vie pracovať s predstavou, ako vie pracovať so svojou víziou. Väčšinou práve ňou je schopný interpret upútať poslucháča. A reč je samozrejme tiež dôležitá, ale tá prichádza následne po tejto predstave. Keď mám predstavu, tak potom používam aj jazyk, ktorý by som si tiež mala vybrúsiť. Výkony mladých recitátorov pozorne sledovala nielen odborná porota, ale často aj pedagógovia, ktorí s talentom pracujú po celý rok. Jedna rovina je práca pedagóga a ak pedagóg robí s interpretom, ktorý má výborný text, pretože text je naozaj asi 50% záruka úspechu. A ďalšia vec, že v tom dieťati musí byť iskra. Iba z toho dieťaťa niečo vydolujete. Preto aj upozorňujeme vlastne pedagógov, že nie je záruka dieťa, ktoré technicky správne číta, že bude z neho naozaj výborný recitátor, ale hľadať tie talenty, hľadať tie deti, ktoré majú tú iskru, ktoré majú čosi odžité, možno práve tie šibalstva, pretože to dieťa si to vie predstaviť a pracuje s predstavou. A tá práca s predstavou, s obrazom, to je vlastne predpoklad, či dokáže pracovať potom s tým prednesom, s tým textom. Stres a tréma často urobia svoje a občas trnavčina automaticky naskočí. Ja ako fanúšik Bernoláka som zaskočený nebol. Detinele, to máte pravdu. To tu absentuje, to vieme zažmúriť oči, nezažmúrime oči, ak príde interpret, ktorý má rotacizmus, že nevie povedať R alebo sikavky výrazné. Máme tu aj takých interpretov, kde sa to ešte v prvej kategórii dá prepáčiť, ale samozrejme už potom neuvažujeme s nimi na ďalší postup do celoslovenského kola, pretože máme logopedov, na tom treba pracovať a je to často otázka vôle rodičov a detí. Tak pracujte, mladé talenty Trnavského kraja. Hviezdoslavov Kubín už klope na dvere.